Vieš, keď už vidí telefon, ani za Boha. Tu je vidieť ten 6-týždňový rozdiel, čo spraví s dieťaťom. 6 týždňov. Jak sa zabáva. Áno. Áno. No. Uvidíme, kto bol pri prvom smiechu. Áno. Ahoj. Ahoj. Perfektné predstavenie. To je alkohol vedľa teba, Dušan? To je... Coca-Cola. A dogrcala sa. Ježiši Kriste. Nevadí. Nevadí. Vláčka, to nemusíš natáčať. Nevadí, v pohode. Však ten Keď smiech. už nerobíš Pepsi-Cole, pijeme Coca-Colu. Áno. Zlato, si sa Budeš zgrcala. najprv si ho traceš a potom dole. Ajde na zdravie. Ajde na zdravie, táto Každý, Momo, čau. Čau, táto daň z vodičku, prosím.